Opustil ťa, odišiel, tak toto video je pre teba. Ahojte, som Bea a som z webu naplnený vzťah.sk. Na týmto videom som rozmýšľala už dlhšiu dobu a som veľmi rada, že som sa k nemu dostala a môžeme sa porozprávať o jednej takej veci a konkrétne o rozchode. A o tom, čo sa stane, čo sa deje a čo s tým, keď nás partner opustí. V prvom rade o, sa v nás odohráva zmes rôznych emócií, pocitov. A jednoducho, ak nám náš partner oznámi, že sa s nami rozchádza a že s nami už skrátka ďalej nechce byť, tak nás chytá panika. Chytá nás panika, stres. Cítime obrovské ohrozenie a cítime strach z opustenia, cítime stratu. O, tie pocity sú strašné a kto niekoho ľúbil a prechádzal rozchodom tak vie presne o čom hovorím o, cítime bodavú bolesť a jednoducho podľa mňa, podľa môjho názoru je to jedna z najhorších bolestí pretože ten človek o, nám svojim rozhodnutím láme srdce a je to ešte horšie, pretože túto stratu, čo cítime, tak nesúvisí s tým, že by ten človek zomrel. Jednoducho ten človek ďalej žije, ale rozhodol sa, že už nás nechce. Teraz. Ako to v nás pokračuje? Prvá inštinktívna reakcia na rozchod a na to, že ten náš partner nás opúšťa, je to, že inštinktívne chceme za neho zabojovať. Áno? Chceme, aby nás zobral naspäť, pretože ho strácame a bojíme sa, čo bude. Čiže mnohé z nás, ak im partner oznámi, že sa s nimi rozchádza, tak sa nejakým spôsobom pokúšame votrieť doslova do jeho priazne, kontaktujeme ho, prosíme ho o návrat, uprosujeme ho, o, aby si to teda len rozmyslel a bol s nami. A toto je podľa mňa o, až nebezpečná vec, nebezpečná dynamika, o, ktorú robíme v tomto prípade. A ja vám vysvetlím prečo. Ak si nič iné z tohto videa nezapamätáte, tak si zapamätajte, že nie je vaša starosť opraviť to, čo on pokazil. Áno, nie je to vaša starosť, nie je to vaša zodpovednosť a podľa mňa to nie je správne. Rozmeňme si to na drobné. Prečo si to myslím? Človek, ktorý vám bol najbližší vo vašom živote, človek, ktorému ste bezpodmienečne dôverovali, človek, o ktorom ste si mysleli, že je ten pravý, tak ten sa na vás vykašľal. Zradil vás. Zradil vás a vašu dôveru. Určitým spôsobom ohrozil a vystavil riziku to, čomu ste obaja verili. Obidvaja ste sa zaviazali, že budete v tom vzťahu a že jednoducho chcete spolu byť a toto už naraz neplatí. Obaja o, ste verili tomu, že vy dvaja ste silnejší ako ostatné páry, ktoré sa rozchádzajú, rozvádzajú a že vy to zvládnete. Vy dvaja ste verili, že to, čo je medzi vami, je vzácne, že je to sveté a že jednoducho mm, je to niečo dôležité a je to niečo nedotknutelné. Čiže vy dvaja... Ste naozaj verili, že vy to zvládnete a budete spolu navždy. Lenže toto už neplatí. Ja viem, že to nie je určite to, čo chcete počuť, aby som vám povedala, ale jediná vec, úprimne povedané, ako sa z toho celého vyhrabať, určite nie je doprosovať sa partnerovi, aby vás zobral naspäť, pretože to je vec, ktorá ho ešte len utvrdí v tom, že sa dobre rozhodol. A ja vám poviem na konci tohto videa, čo je podľa môjho názoru jediný spôsob, ak vôbec nejaký existuje, aby sa vrátil do vzťahu za vami. Ale ešte predtým vám chcem povedať, že v celom tomto procese a v tom, čo prežívate, máte právo na všetky pocity. Jediná vec, ktorá vám prinesie úľavu v tejto situácii, je bezpodmienečné prijatie toho, že s týmto partnerom nemáte to, čo ste si mysleli, že máte. Ano? Čiže ak ste si mysleli, že toto je muž, s ktorým budete do konca života, že je to ten pravý a že je to muž, ktorý vás miluje, tak to už viac nie je pravda. Je mi jasné, že to nie je to, čo chcete teraz odo mňa počuť, ale v prijatí, v naozaj snom, hlbokom prijatí tohto leží vaša úľava. Pretože ak budete naďalej lipnúť na tom, že ste stratili lásku svojho života, tak sa zbláznite. Jednoducho... Um, Proste to tak nie je, pretože on, keby bol láskou vášho života a keby bol naozaj tým pravým o, pre život a napríklad budúcim otcom vašich detí, tak sa nerozhodne vás opustiť. A táto rovnica platí. A preto chcem, o, aby sme si naozaj v, ten, v tejto situácii ťažkej zmenili pohľad o, na celú túto situáciu. Jednoducho pre vás bude veľmi dôležité prijať a akceptovať, že on nie je tým, kým ste si mysleli, že je. A to je samozrejme zložité. Najmä v prípade, o, ak to bol niekto, s kým ste boli dlho a on vás takto zradil, sklamal, stratil vašu dôveru a jednoducho odišiel, Vykašľal sa na vás. Ale práve v tejto situácii bude pre vás kľúčové, aby ste sa zmierili s tým, že on nie je tým, kým ste si mysleli, že je. Nie je to ten pravý. Alebo čokoľvek ste si mysleli, že tak bude, tak sa ukázalo, že to tak nie je a nikdy nebude. Táto fáza vlastne toho prijatia toho, že ten človek nie je tým, kým ste si mysleli, že je a bude, je kľúčová. Pretože táto fáza vám prinesie úľavu a pomôže vám o, preklenúť práve to najbolestivejšie obdobie po rozchode. Táto fáza o, toho prijatia a akceptácie toho, že ste sa skrátka možno zmýlili, áno, vám umožní naďalej žiť váš život. A teraz o, sa dostávame k tomu, k tomu, čo vám pomôže, aby sa on vrátil. Viete, o, keď sa s nami rozíde partner, naozaj nie je našim jobom, aby sme bojovali o jeho priazeň. Aby sme bojovali o jeho návrat. To je veľmi pomílené myslenie. Je to jeho starosť a je to teraz jeho problém, aby sa on pokúsil nejakým spôsobom zabojovať o nás a vrátiť sa do nášho života. Je to jeho výzva, pretože on musí opraviť to, čo pokazil. Vy s tým v podstate e, nemáte nič, pretože on zradil vás a vašu dôveru a on musí nájsť spôsob, ako to napraviť a opraviť. A teraz. Podľa môjho názoru jediná vec, ktorá môže zmeniť jeho myslenie, aby sa chcel k vám vrátiť, ak o to teda stojíte, je práve to, že on naozaj pochopí, čo stratil. To je kľúčové. A to je podľa mňa jediné čo ho prinúti v úvodzovkách, aby sa vrátil, aby sa chcel vrátiť. On musí jednoducho najskôr zažiť tú stratu. Musí zažiť a vidieť, o čo prišiel, čo stratil. A on, keď vás naozaj uvidí, že vy žijete ďalej, že ste nejakým spôsobom prijali to, že ste zkrátka nestratili lásku svojho života, lebo pravdepodobne ňou nikdy nebol, a on uvidí, že vy jednoducho ďalej žijete svoj život, tak to je práve tá vec, ktorá ho prinúti sa hlbšie zamyslieť nad tým, že aha, tak ja som sa možno mýlil a rozhodol som sa zle. Dobre? To je asi všetko, o čo som vám chcela povedať. Táto téma naozaj O, premyšľala som nad ňou dlhšie, že je to niečo, čo by som len chcela povedať a odovzdať, lebo my ženy máme jednoducho neuveriteľnú schopnosť, o, keď sa s nami partner rozíde, o, prosiť o to, aby sa vrátil. A viem to aj z mojej klientskej praxe, o, že že to robíme. Nie je to niečo, o čo by som ja, nedaj Bože, niekomu vyčítala, len sa mi to nezdá správne, pretože naozaj, keď niekto opustí nás, tak to nie je naša starosť a ani nemá byť, aby sme bojovali o jeho priazeň. A čo som videla opakovane, že sa deje, že ženy, my ženy do toho sklzávame, ale jediné, čo tým dosiahneme, je to, že on sa nám vzdialuje ešte viac. Dobre, ó, myslím si, že túto video uzavriem. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu priazeň, že sa vám moje videá páčia. Dajte mi vedieť, ó, čo si myslíte o tomto videu, ako to s vami rezonovalo, ak máte nejaké námety, ktoré chcete, aby som točila na mojom kanáli, tak sem s tým, som tu pre vás a prajem vám krásny deň. Ahojte.